Dámy a páni, vítajte v obývačke Refresheru. Stretli sme sa tu s ďalším známym a veľmi príjemným hosťom. Marek Bartl a môj značie Pára. Čau. Ahoj, bratesko. Čau. No dobre, tak trošku som sa uvoľnil. Vyťahol som tú storku, že kde vlastne Ondra Novotný ti vyťahol prezivku a ty si kúkal, že čo? Hej, no, lebo však on, u veľa fighterov som si to všimol, že ľúbi si tak pridať nejaký prívlastok. A u mňa to bolo zrovna Mára. Asi neviem prečo. Nebolo to Bára, Mára? Mára, normálne, že Marek Mára. Naše dobre. A nechytilo sa to, lebo keď sa chytilo, tak by si to mal normálne, že by som otrhol šertok a bolo by to. To je také, vieš, že v Čechách je to, že u nás ako keby Mára sa povie normálne, že keď máš kamaráda Marka, tak mu hovoríš Máro, vieš, že to není nič špeciálne. Marek Bartl, 120 zápasov za sebou v živote, možno je to aj viac, to sa bavíme o boxe, bavíme sa o stand-upe, bavíme sa o MMA. Ty si začínal vlastne stand-upovo, preto nie je žiadnym prekvapením, že vo Fight Night Challenge ešte čaká tretí zápas. Mm-hmm. A ten prvý bol s Robom Pukačom, ten druhý bol s Karolom Ryšavým a teraz je to ďalšie, že extrémne silné meno Vlasto Čepo. A to, keď vyšlo vlastne von, že vy dvaja idete proti sebe, tak veľa ľudí bolo takých, že ty koksa, teraz čo mám robiť? Že však aj jeho mám rád, jeho mám rád. Tak nič, no tak budem kúkať na ten zápas a budem fandiť tomu, nech sa chalanom podarí ten výkon. No podľa mňa o to ide. Vieš, že aj tak sme to celé konštruovali ten zápas, že podľa mňa, že pre ľudí, aby boli spokojní, že tam bude nejaký plnohodnotný boxerský duel, že keď nerád tam samozrejme, čo tam bude, že Mišalko Zátorský, lebo však to bude tiež pekný box, ale popri všetkých tých maniakoch, že aj niečo normálne a podľa mňa divácky atraktívne, lebo obidva máme také štýly, že sa ľúbime pobiť a podľa mňa to ľudí baví. No bude to také, že ja predpokladám, poznám Vlasta Čepa, poznám aj teba a ja dosť pochybujem, že budete hrať nejakú taktickú hru a nejakú slabú prestrelku. Tam podľa mňa začnete hneď nejak, budete boxovať technicky, ale tam keď asi zatrete prvý tvrdý úder, tak to asi poletí, nie? Akože ja to tiež tak beriem, že nejdem tam s žiadnou nevraživosťou alebo že s nenávisťou, alebo je to kamarát, takže to beriem proste vyloženie, že športovo a ako profesionál, že ideme si tam proste odbúchať spolu nejaký duel, ale nie sú v tom nejaké emócie špeciálne, takže tým pádom nebude to, že úplne od prvej sekundy podľa mňa, že budeme sa chcieť zabiť, ale podľa mňa jeden nebo druhý, keď ucítime, že je možnosť, tak určite to nebude také, že nechám ťa teraz vydýchať alebo čo. Takže myslím si, že to bude nový plnohodnotný boxerský zápas. No Vlasto je známy tým, že v prvom kole ukončuje rukami, tým jeho povestným linčekom a budeš si na to dávať pozor? Na ten samozrejme, tak akože však Vlasta poznám už nejaký ten piatok. A videl som neurokom jeho zápasov, takže že viem, na čo sa mám cca pripraviť. Samozrejme, ťažko sa pripravuje na niečo také, lebo to je více menej taký chaos, by som povedal, že keď proste nejde nejak striktne nejakýma kombináciema, ale proste, že strieľa to tam iba, že skade tade. Ale akože nechcem nič privolávať, alebo čo, a musím si zaklepať. Mám, jak si povedal, sám vyše 120 zápasov a nikdy v živote som nebol knockoutovaný. A ani to si myslím, že nejakým spôsobom to nepríde. Takže verím si, nemyslím si, že by ma ukončil v prvom kole, nemyslím si, že ani v druhom, ani v treťom, ale samozrejme tým nechcem nič podceniť a idem tam nastavený s tým, že proste ne, že ustáť to, ako nejaká obeď, ale akože predviesť proste, že dobrý výkon. Čiže z tej strany cítim, že tak jemne, že možno uznávaš, že to, že Vlasto by mohol byť jemný favorit, alebo... Tak určite je tak brané. Ja si myslím, že široká verejnosť to má, že, lebo aj čo som, keď sa to vyhodilo ten zápas, tak som tak čítal komentáre a nejaké veci k tomu, že akože to je, ak by som povedal, dávačka, alebo že ja tam idem na popravu a tak ďalej, takže určite, že podľa mňa percentuálne väčšia časť toho publika, nejakého tej fanúšikovskej základny na jeho strane. Mm-hmm. OK, zaujímavé, lebo ja to vnímam troška, nehovorím, že nemám favorita ani jedného z vás, ja som naozaj v strede, ja vnímam tú vašu kariéru, Vlastovú veľmi podrobne, tvoju veľmi podrobne. Za mňa to bude veľmi náročné. Ja to vidím na body a vidím to veľmi tesne. To je akože môj pohľad a možno je to aj z nejakého rešpektu voči vám dvom, ale z druhej strany budem to komentovať, takže mám nejaký odhad. A ste obidvaja mali zápas vo Fight Night Challenge v boxe. Mm-hmm. Vlasto vyhral vlastne v prvom kole, ty si s Karolom Ryšavým predvedol dominantný zápas, aj keď sa Kajo akože dosť držal, bola tam aj váhová výhoda v tvoj prospech v tom zápase. Na druhú stranu s Robom Pukačom to bolo veľmi vyrovnané. Čiže túto... Nebolo, som vyhral. OK. To by sme mali dlhšiu debatu. Ale znova musím povedať, že ja keď komentujem, tak musím si za tým stať, keď to poviem. Ja, a na druhú stranu... Ale nie, však... A znova to bol taký zápas, že dvaja ľudia, ktorých ja dobre poznám a mám ich obidvoch rád. Že, a znova to je to isté, takže je to... Akože podľa mňa, že ja napríklad ti to extrémne nezávidím, keď robíš komentátora alebo niečo, lebo však
ty po väčšinu nás poznáš všetkých, vieš, tých fighterov, že však to je, není nás až toľko, takže musí to byť podľa mňa ťažké, že tak nezaujíma to komentovať. Vieš čo, ja hovorím to, čo vidím. Že ale samozrejme. Úplne dávam preč tieto všetky limity, ktoré tam sú, ktoré by ma mohli nejakým spôsobom zväzovať, vieš, čiže ono je to stále, je to len robota a nemá to nič s tým, čo k tomu človeku cítim. A to je dosť dôležité asi vždy a asi to aj ten komentátor musí mať. Napríklad, keď som bol fanúšik Manchester United a komentoval som FA Cup, tak som sa extrémne tešil, keď Middlesbrough dalo gól United, lebo to bol vtedy druholigista, ktorý dal gól prvoligistovi. A úplne som cítil aj tú emociu. Môže byť. Takto asi nejak je. Poďme k tej karte Fight Night Challenge, pretože tá je postavená veľmi zaujímavo. Sú tam zápasy, ktoré v niektorých extrémne prekvapili. Erik Tlkanec versus traja borci. To je zápas, ktorý asi, že nikto nečakal, že to bude Erik Tlkanec. Ja som možno čakal teba, možno som čakal Vlasta, možno som čakal niekoho iného, že do takého zápasu pôjde, lebo vy ste také tie typy. A Erik je určite veľmi tvrdý, určite agresívny, vie byť dravý. Ale za mňa, ja som to Erikovi rozprával tu v rozhovore, on mi prišiel taký troška, by som povedal, že rídzi tvrdo boxer a pomeň len ten box 1-1 a prekvapil ma, že pomeň do toho je to výzva. Akože, že my sme sa o tom bavili vlastne s Erikom ešte predtým a bol první taký k tomu, ako keby, že nechcel od toho úplne ísť a potom si povedal na druhú stranu, že jasné, že prečo ne, však je to show. Ale určite si myslím, že ani on to nepodceňuje, však viem, že tvrdo maká. Aj pribral dosť na váhe, čo má vlastne teraz nejak, čo som tak zaznamenal, svoj nejaký váhový rekord. Koľko má teraz okolo stovky? 96, no, nejak tak. On vždycky mal do tých 90. A zvládne ten zápas podľa teba? Podľa mňa, hej, lebo on, akože, že on je taký atletický typ, že on aj keď naberá, tak on furt vyzerá rovnako, len väčšie. Že není taký, že by nabral, že svaloviny teraz nejak extrémne množstvo a spomalil sa alebo čo. Podľa mňa mu to len pridá do toho, aký už bol nepríjemný, tak ešte vlastne razancie väčšia. Určite. A hlavne to bude, podľa mňa to bude poriadna show. Lebo tam sa môže všeličo udiať. A vieš, že my strašne, akože často sme sa o tom bavili aj s chalami. Môže jeden padnúť, hneď padne druhý, presne, potom druhý údre Erika. Erik sa len otočí a bude musieť dávať bacha. Lebo to je otázne, že vieš, Erik môže mať nachystané nejaké veci, že akým spôsobom na neho budú tlačiť a tam sa bude všetko odvíjať od toho, že kto je vlastne budú tí prví dvaja, ktorí na neho nastúpia a akú taktiku na neho zvolia, lebo to už potom od toho sa bude odvíjať víceme všetko. Akože ja som ten zastanca toho názoru, že ja si myslím, že Erik bude chcieť sepaliť jedného a potom sa sústrediť na druhého. Lebo s obi dvomi naraz je to náročné. Koho by si sepalil ak prvého, kebyže ty ideš do toho zápasu, tak máš Podľa mňa, že koho tam postavia. Akože keď tam dajú toho prerasteného, neviem ako sa volá, Mike Fitko, no. Asi. A neviem koho s ním eventuálne, tak keď toho boxera napríklad, tak určite bude ľahšie sa streliť první toho kulturistu a pak sa venovať tomu druhému. Ten boxer asi Patrik tam asi ostane ako posledný. Ja si tiež myslím. Akože ja som pozeral nejakého zápasy a není akože úplne marný. Podľa mňa akože v boxe obstojný veľmi, takže určite to nebude, že úplne ľahké. Aj pre Erika, samozrejme ani pre chalanov, lebo však kto s Erikom sparoval, tak vie, že prečo sa mu hovorí kladivo. To je že niečo neuveriteľné. A sám som zvedavý, no. Je to akože... Z tohto pohľadu tá karta dostáva úplne iný rozmer. Úplne. Lebo strašne veľa ľudí sa na to teší. Aj my máme zápas vlastne s Vlastom pred nimi. Ja som hovoril, že ja tam hneď ostanem. Hoci, ak to skončí, že budem ja pod ringom ležať a pozerať sa, jak sa máru, lebo to proste potrebujem vidieť. No dobre, potom máme hlavný zápas Trico Fili versus Flex King. A Flexo vie boxovať. Ukázal to už v predchádzajúcich zápasoch. Ja som bol na jeho tréningu s Mirom Cingelom v Žiline. Ešte dávno, to bolo pred dvoma rokmi a už tam som hovoril, že Flexo, ale ty celkom ideš. Že naozaj, že to vyzerá dobre. Aj podľa mňa preto Erik Trezor cítil, že už by si mohol Flexo aj veriť do toho zápasu. No a je tam Strico Filip, ktorý zase, možno nemáš takú tú techniku, ale ukázal predchádzajúcom boji, že má srdiečko, že sa vie dobre porvať. Akože, vieš, že to tak sledujem, samozrejme Instagram a tieto veci, tak je to prikrašlené, lebo nedáš tam video, kde robíš pičoviny, vieš, že na tréningu, takže mne práve, že paradoxne prípadá, že ten Flexo je taký skôr, ako by som to povedal, že ne, že technicky, proste, že taký uličnícky, že proste, že hádzi tam tie údery a ľubí sa pobiť, ale podľa mňa je oveľa techničnejšie Strico, že čo sa nejaké ako keby techniky úderov týče, okay, alebo prejavu toho boxerského, tak mi prípada Strico, že je práve na tom lepšie. Ja som Strica až toľko nevidel, zase musím povedať, že iba niečo som videl. Hej, akože ja som videl nejaké úryvky, že nejakého sparingu, potom nejaké vrecia, lapovačky akože a tak ďalej. Akože tak, že toto všetko, čo bolo na Instagrame, mám nakúkané. Lebo ten Flexo mi prípada taký rozhádzaný, vieš, že skade ruka, stade noha, ale nič také, že ortodoxné, striktné. A práve, že ten Strico mi prípada práve, že skôr, že vyčká si a keď niečo udrie, tak to má váhu, vieš, že takže...
A v tom zápase si myslím, že akože ja nehovorím, že som fanúšek jedného alebo druhého, ale myslím si, že to pôjde skôr na stricovú stranu. Za mňa teda. Mm-hmm. Dobre, tak my sme videli taký osobný stret strica Filipa s Flexom nedávno, hej, sa stretli hej. Pri vráči, pri jednote. Kto mohol točiť nálepky, tak ja si tiež natočím. Čo je ty žebrak vyjebaný? Neverím. A zase mal gule, ne? A Flexo tam nabehol a strico ortodoxný wrestling vyťahol. Tak akože tam, keď sa bavíme o váhe, tak tam není moc čo, o čom, vieš, koľko má strico teraz, 110, 115. No, tak strico mu dal, zaťažil ho, ako sa hovorí. Aha, ale chvála Bohu, obi dva sú OK a budú, ja som sa bál, aby sa tam nikto nezranil, že nebude zápas. To bolo len jediné, čo som sledoval na tom videu, že chalani, prosím vás, len nech je ten súboj. Takže je to extrémne pikantné, asi také pikantné to ešte nebolo vo Fight Night Challenge. Akože že celú dobu to bolo také akože jasné, zase tie treštolky a veci, ale potom, keď som videl strica, jak mu polepil to auto, kamoško, tak tam som si hovoril, že dobre, tak asi sranda už nebude úplne. A aj potom vlastne tie viedre na flexinga, že vidno, že bolo akože reálne nasratý. Mm-hmm. Vieš, tak som si hovoril, že už to začne byť zaujímavejšie a už som čakal, že ďalší stairdown alebo niečo, že určite to tam budú chcieť kvázi oplatiť. No jasné, akože to bude zápas, na ktorý podľa mňa tiež ľudia asi nevedia ako pozerať, pretože obi dvoch máme navnímaných nejakým štýlom. To spojenie týchto dvoch borcov aj s tým váhovým, s tou prevahou, ktorú bude mať strico, tam znova tam bude zohrávať nejakú rolu. Pretože keď si malý, si, respektíve keď si nižší, alebo keď si chučí, si rýchlejší a tak ďalej, však to ukázal už aj Zátoro s Svernom v tom zápase, no, kde bolo 50. Akože hej, že ono to tak býva, ale aby som povedal, že skoro takých už pokročilejších, alebo že profiku, vieš, že takto, že akú dobu bude rýchlejší, vieš, dokud mi nedojde Fiza, čo bude také koncu prvého kola. A pak bude úplne rovnako uťahané ako druhý. No, tak dobré, ja som zvedavý. Ja jemne vidím Flexa, jemne, mm-hmm. Ale ty si povedal zase strica, takže to je jedna jedna. Akože tam je to, vieš, že to sú také konšpiračné teórie, ale vieš, že jasné, že keď Flexo do neho vyšprintuje s 20 údermi, tak určite z niečo z toho trafí. Vieš, teď raz je otázne, že... Či to bude na checking, vieš, či to bude čisto na body. Uvidíme. Lenočka versus Pimpinočka, zápas, ktorý... Čak, ty vidíš Pimpu na tréningoch, nie niekedy. Není tam bofet s tebou? Je, so mnou nie. Ale býva tam? Údajne, hej. No, tak ja som mu tam pozoroval párkrát. Ja nie, ja som ho videl raz tam. Tak škoda, lebo som chcel... No, ona chodí asi v iné časy, akože ona chodí skoro po obedné hodiny a to ja už tam nebývam. Jo. Ale akože čo ja viem, už sa ma to pýtalo, že tiež veľa ľudí, že čo, ako a... Ja som v tomto zápase že úplne neutrálny, lebo však nejdem si ani jednu, ale ja som hlavne... Že chcel by som, aby nastúpili, aby sa to akože udialo reálne, vieš. Aby to nebolo, že na poslednú chvíľu niektorá z nich to skrečne, ak vlastne naposledy, keď bola tá pristila s tou onou. Už je neskoro na to, aby sa to stalo. To není, vieš, to sú také, poznáš baby, vieš. No, Blbe sa vyspí a že... Baby, veríme vám, vidíme vás akože tam. Ja plne v to dúfam, že sa to uskutoční, lebo určite to bude zaujímavé. No ja mám informácie, že všetko je v poriadku, že všetko určite bude a že zatiaľ ani z jednej strany neprišlo tak nič, takže žiadne komplikácie. No v tom prípade jemne akože by som favorizoval tú jak sa volá, Pimpinočka. Asi to. Lebo mi prípada, že akože váhovo by mohla mať navyše a u tých bab vieš, že tam to nie je nejak možno technika alebo o čom, ale tak keď na ni akože trafiť nejakým capákom, podľa mňa, tak tá váha tam bude hrať rolu. Mm. Si myslím. Je tam zápas, sú tam v podstate zápasy ťažkých váh. Ináč, prečo ste mi sem dali túto fotku? Myslili? Lebo však, si model. To som chcel povedať, že kokos, že fightingy veci a dáte mi tu ono. No však si model, no. Však ja som to hovoril. Že fighter lomeno model. Ja som sem došiel a hovorím, že dobrú fotku ste chalani vybrali Marekovi, že to sa hodí, že to je úplne akurát. Dobre, čak poďme k tebe, keď sme takto pekne premostili. Marečku, hnedý opasok si teraz vyťahol na ľudí, to znamená, že komplexná tvrdá práca v BJJ už teda prináša svoje ovocie. Hnedý opasok je v tom poradí, poďme od začiatku. Bielý, modrý, fialový, hnedý, čierny. Uha, 4 z 5. To znamená, že už krtíš ľudí ze spánku. Väčšinou hej, ale snažím sa to teraz obmedzovať, nakoľko spávam s malým, takže nechcem urobiť zle. Ale hej, akože že je to no. Že to je taká vec, že ty keď si nejakým spôsobom povýšený v tom jitsu, nebo teda ja to tak aspoň ponímam,
Tak ja vždycky, keď dostanem akože nejaký ten ďalší stupeň, ten opasok, tak ja sa tak nevidím, vieš, že ja by som aj ešte stále mal ten starý, lebo veľakrát, keď rolujem s nejakými tými vyššími opaskami, tak kokos ma tam rolujú jak pracliky. A potom vlastne nadobudneš teda ten ďalší stupeň a prípadá si, že čo, že vôbec, že to ešte si nezaslúžim. A postupne ty kokos to začne tak, že zo dňa na deň sa na teba nejakým spôsobom, ne že nabalovať, ale tak to začne sa formovať. A zo dňa na deň ty kokos vlastne, že dobre, že poďme na to. A keď nadobudneš vlastne pocit, že dobre, už som teda zaslúžili, že dejme tomu fialovi, tak zrazu príde tréner a dá ti hnedý. Vieš, ja som kúkal, ale kokot. Ja som ho hotový, kamoško. Nebo že vôbec by ma to nenapadlo, vieš, že ani som sa tak nevidel ani nič. Ale tréner sám povedal, že ako keby, že vie, že to mám odreté, že však ako keby robím to jitsu na tej najvyššej úrovni v tom najreálnejšom boji, čo je vlastne MMA. A že proste, že to mám zaslúžené, že nemám ako keby prečo byť, jak by som povedal, že ne, že smutný, ale že akože prekvapený alebo čo. A ja som zase taký, že keď tréner povie, tak ja, vieš, rešpektuješ. Rešpektujem, jasne. No super, gratulujem ti, lebo to je veľká vec vo svete zápasníkov a hlavne teda MMA. Tom MMA si máš za sebou zápas s Modunžom, no, ktorom si predviedol v prvom kole, si ho skoro chalaniska dostal a potom ten pokus na submisiu ťa vyčerpal natoľko, že už... Tam bolo akože viac faktorov, ale hej, ale akože pomedzi všetko on bol, že extrémne silný. Čo si blázon, ja som kúkal, ako, ja som normálne tam bol nešťastný z neho. Fakt bol, že veľmi silný, až ma to prekvapilo, ale hej, no. V Oktagone teraz nejaké plány máš, nemáš? Vieš čo, ja strašne dlhú dobu už sa potýkam se zranením, nechcem to nejakým spôsobom teraz specifikovať, spomínať ani nič, aby potom niekto nehovoril, že sa na niečo vyhováram pri zápase alebo čo. Ale už dlho ma to drží a čakám len, kým si odbúcham zápas a pôjdem pravdepodobne na operáciu, takže. Takže teraz MMA zápas, neviem. Uvidíme, že v akom stave to bude, ešte čakám na posledné výsledky MRK. A potom, no, akože keby všetko bolo tak, jak dúfam, že bude, vlastne zase v týchto veciach optimista, tak by som chcel Bratislavu, čo bude vlastne ten summer nejaký fight. Summer party. O, to kokos, to by som si veľmi išiel. To bude veľmi zaujímavý turnaj, ja sa na ňo akože dosť teším. Akože karta zatiaľ je, že neskutočná. Čo to bude taká štvanica na Bratislave. Čiže to bude mocná rinka. 24. teda, ale Mareka môžete vidieť na Fight Night Challenge na štadióne Ončia Nepelu. Inak povedané Typos Arena. A je to tak, je to tak. Ja to mám načítané, všetko. Ty vieš. Ja som tomto šikovný. No a z pohľadu toho tvojho života, poďme troška znova, že tak... Ty si človek, ktorý prakticky vyrastal v Šerove. Trošo mi ešte stále nejde, ale už je to lepšie. Si brutálny. A stále si prakticky narážal na konflikty nejaké a musel sa potýkať cez pomerne že ťažké životné obdobie. Ja to len tak zhrniem do jedného balíka, proste dieťa, ktoré bolo pri konfliktoch, bijával si sa, tie bitky a možno takéto násilie ťa sprevádzalo až do toho ringu, kde si zmotnil tú svoju nejakú energiu a začal si sa venovať tomuto. Dobre som to celé nejak tak... Môže skrátke, byť? Hej. Budem mať ešte otázky troška neskôr pre fanúšikov, ktorí pôjdu do Refresher Plus, do nášho bonusového programu, ale venujeme sa teraz tomuto. Ty sa dostal do Bratislavy aj vďaka Oktagonu a výzve a trénovaniu v OFE. Aktuálne ten život sa ti tak troška že preklopil. Je z teba 100% otec, ktorý má dve deti. Dve, úplne že čerstvá informácia. No. Rony, ty a množstvo ďalších aj mojich kamošov hovorí, že Robo, že určite dve deti. Nemôžeš mať jedno dieťa, že dve, že vieš, že to je taký že základ. No a keď prišlo to tehotenstvo aj z tvojej strany, možno aj z tej Ronyho strany a z tých chalanov a hovoria, že super, teším sa, že, no, že už je to tu, že bude to druhé dieťa. A teraz prišlo to druhé dieťa a teraz je to otázka, je to také bombastické? Pritom, ako samozrejme tá emócia je, ale že spánok, regenerácia. Ja rozumiem úplne. Vieš čo, ono vôbec to... Ja nemám rád napríklad, že ľudí, čo povedia, že narodilo sa mi dieťa, ja ho milujem, ja neviem čo, lebo proste to není, že narodí sa ti dieťa a hned máš k nemu akože nejaký cít alebo čo. A možno niekto to tak má? Nemá, akože ja jediný, kto verím, že to má, tak sú matky, lebo ona reálne, že sa s ním nažíva tých 9 mesiacov a ho musí nejakým spôsobom dostať zo seba a je to proste podľa mňa iné. A ten muž je tam proste, že zrazu sa ti narodí proste to dieťa a vieš, že kúka to na teba, vieš, že ťa to ani nevidí, lebo je to slepé, hýbe sa to jak taký malý slotík, vieš, a ako keby máš tomu taký cit, že ja napríklad mám proste, že skôr taký, jak by som to povedal, že
taký sentinel mood, vieš, že proste strašne sa bojím o to dieťa, aby bolo všetko v poriadku. A to už je tá láska, kámo, len je to vyjadrené. Ja viem, ale není to taká tá láska, že jak keď už proste prídeš domov a už vidíš tú spätnú väzbu, že príbehne za teho malý, vieš, že tátinko prišiel a objímal ťa pusinky. A to je presne tá rola otca, že tá rola otca sa pripína podľa mňa v niektorých iných momentoch, že tie matky sú na začiatku extrémne, že top. Jasne, úplne. Áno. A potom už prichádza rola toho otca, kedy už to dieťa začína vnímať a potrebuje iné impulzy. Áno. A to je presne to, že aj ten, podľa mňa ten muž to potom začne tak inak ponímať. Že ja teraz naozaj, ja to mám, že úplne, že aby bolo všetko v poriadku, či je zdravá aj žena, samozrejme aj malá. A všetko je tak, jak má, a až bude proste raz postupne, až už bude aj tá spätná vazba, tak samozrejme zase sa ten vztah bude nejakým spôsobom kryštalizovať ďalej, ale zatiaľ je to také, no. Zžívame sa s tým. A čo sa toho spánku a ostatných vecí týka, tak akože že my sme to rozdelili tak, že žena vlastne spáva s malou v jednej izbe, ja som s malým zase v druhej, takže ja sa vyspím docela dobre. A to je zatiaľ tak všetko. Je to čerstvé, je to však vlastne teraz nedeľu, no štvrtok, čo je teraz? Útorok, o dva dní to bude vlastne 2 týždne. No a sám si hovoril, že je to taký, že chaos, keď idete von. Že tak... No, akože to je úplná panika. Lebo však malý bol zvyknutý, že vlastne on zobral motorku a letel, ja som za ním utekal, žena nás niekde hľadala. A teraz vieš, že nemôžeš, lebo žena zrazu mi povie, že idem sa vycikať, tam stojím s kočikom, malý chce behať, vieš, a to je... Alebo že napríklad žena, že musí nakojiť malú a on chce ale sa venovať sebe. Takže tak nejakým spôsobom sa zohrávame, ale je to na dobrej ceste. Verím, že to bude všetko čoskoro v pohode. Aj malý ju bere úplne, jak takú bábiku, furt za ňou chodí, furt pusinku je hladká. Vieš, že jasné, že aj on to úplne nechápe, ale... Celú dobu sme mu tak prizvukovali, že narodí sa ti sestrička, musíš byť na ňu dobrúčky, a ja mu furt hovorím, že ma musí zastúpiť, keď nie som doma, vieš, a takéto veci. Samozrejme, on si ide svoje, ale verím, že čoskoro to bude úplne ničom inom. No, tak akože gratulujeme v každom prípade. Už keď tí dvaja ľudia sú takí, že samostatnejší, že tie deti, tak to už začína byť. No to sme si hneď ženou povedali, že vlastne mali už samostatný všetko robil, vieš, a na čo sme to urobili znova, že zase ty kokos reju. Zas nevyspatí, zas unavení, že zas všetko od začiatku. Nechceme demotivovať všetkých, ktorí máte už dieťa, prípadne no, plánujete si motivácia, v živote mať dve deti. Len hovoríme o skutočnostiach, ktoré vás možno čakajú. Určite čakajú. V každom prípade čakajú. Určite. Akože dobre je niekedy mať aj dvojičky, lebo to vybavíš naraz všetko. Fú, ale to zase akože musí byť záhodné. Akože... Dobre, poďme späť, Marek, k tým zápasom, pretože tých zápasov je neurekom veľké množstvo. Ktorý zápas v tvojej kariére je taký, že fakt, že si ho najviac ideš? Že fú, toto je meč of the life. Akože strašne veľa toho bolo, lebo však ať už to bolo v boxe, v K1, v MMA alebo v combat sambe, vieš, že nejaké tie životné levely, čo ty sa vyvíjaš ako fighter, a každý ten zápas, čo je ako keby ďalej v tej kariére, tak je ťažší, lebo sú furt lepší superi. No daj jeden zápas. Vieš, ale čo ja viem, akože taký zápas, čo veľmi rád na ňa spomínam, bolo keď mi bolo asi 17-18 rokov a mal som zápas na takom gala večeri našom lokálnom s trenérom jednoho gymu tam od nás, a on bol vlastne 38-ročný úplne matador starý, že proste, že taká stará puška. Počkaj, akože 38-ročný už tak nebolo 18, bráško. Vieš, starý matador. Prepočítavam. Dobre, za 3 tak roky. Robil to napríklad, za 3 roky bude matador už, no. Robil to 20 rokov ten šport, napríklad. Trandujem. A boli sme od seba akože dosť vekovo rozdielne. A tenkrát všetci akože úplne ho favorizovali, to bolo u nich doma. Je ich gala večer, bol to tam jeden z hlavných zápasov, neviem, že či to bol nejaký superfight alebo čo. A Čava som knockoutoval v prvej minúte, vieš, že to bolo také, že prvýkrát, že som si povedal, že fúha, že asi to celé má zmysel a že začína mi to tak zapadať. Ale najčastejšie asi, čo si spomeniem, že taký najťažší zápas, alebo čo mi najviac dal, bolo keď som dostal vlastne prvý knockdown. Lebo do tej doby ja som mal asi 40-50 zápasov a vždycky proste, že buď som prehral nejak. A znova sa to opýtam, že čo cítiš, keď máš ten knockdown? Nič. Iba otvoríš oči a zrazu si na zemi, ty kokos, vieš. A čáva na teba uteká s zatnutýma pestiama, že ťa ide zajebať. Takže to bolo také, že do tej doby však jasné, že knockouty, všetko vidíš to naokolo, ale nikdy sa mi nič také nestalo, ani som nebol nahulený. Čiže to bol knockdown, že si pokračoval ďalej v zápase. Hej, a ešte som ho potom vyhral. A to bol taký zápas, že cestovali sme 8 hodín autom niekam do Švajčiarska, čikám, mal som mať nejakého supera. Tam mi 2 hodiny pred zápasom povedali, že nejakého úplne iného, že nejaký kickboxer. Ja som ho prvýkrát videl, keď sme proti sebe stáli v klietke toho typka. Vidím iba Čáva, že má takéto karfioly úplne navreté, že nabitý jak kuň. A ja, že fú, že dobre, tak ideme sa biť. A začal zápas a z ničoho nič, iba že videl som, že nejaký spinning. A Petov ma trafil na sánku, iba som sa zobudil na to, jak som na zemi, on na mňa utekal. Nejak sme sa postavili, hovorím, dobre, teraz sa zabijem.
postavil som sa, on znova nejakú otočku, znova ma posadilo. A už potom si nepamätám to prvé kolo, potom viem, že bol koniec kola. Som prišiel do rohu a tenkrát som tam mal Honzu Homolku, to je tiež taký starý český kickboxer. Matador? Matador úplný, to je akože, že on je veľká legenda. A on mi hovorí, že usmievaj sa, že musíš na ňo hrať, že si akože fresh, vieš. Tak a takto som tam bol v tom rohu dobitý celý. A v druhom kole som ho potom nejak nokautoval zo zadnej. Ale to bol tenkrát také, že prvýkrát som sa stretol s tým vlastne, že taký vnútorný boj, že dobré, že teraz si dostal na papulu a že treba sa rýchlo oklepať, lebo inak je tu čavo, že zožere, vieš. V čom spočíva to, že ty si taký borec, ktorému chutí vlastne tá prestrelka a máš rád krv celkovo? Že v čom to je? Podľa mňa s tým sa musíš nejakým spôsobom akože asi narodiť, lebo však neviem, či sa to dá naučiť, alebo čo. Ja som vždycky bol taký, že ľúbil som ubližovať a ľúbil som, keď proste je to súrové a násilné a neviem aké. Možno to je tým, že odkiaľ som a jak som vyrastal, ale neviem, akože mne to ako keby samotného baví, keď v tom zápase sme roztrhaní a bijeme sa a všetko a ľudia kričia, to je proste perfektný pocit. Myslíš, že s Vlastom sa môže stať taká situácia, že ten zápas bude, samozrejme tie bambule zabraňujú viac tomu faktoru, že bude krv alebo niečo, ale asi podľa mňa to bude dosť o tých prestrelkách. Ja si myslím, že hej, tak môže, vieš, v tom boxe akože jasné, že máš tam veľké rukavice a môže tam nejaký lakeť uletieť alebo niečo, vieš, keď je to v tom linčeku, však. Čiže ideš Pali Harry štýl? To zase nie, to zase nie. Ja som fair play fighter, takže zase nejdem tieto špinavosti, ale vieš čo, ja mám napríklad tak, že ja vždy, keď idem do zápasu a nedaj Bože prehrám, tak som nasratý, keď prehrám a nemám ani kad na sebe, vieš. Lebo to si by dostal na piču a nič z toho, vieš. Ale takto, keď proste si dojazvený a neviem čo, tak jasné, že aspoň nejaká pamatka. To je keď havaruješ a vlastne auto je v celku a ty si nasratý, no, že s tým autom nič není proste. Áno. Ale môže, že auto je v celku, ale že ty si rozchrumaný, víš. Kokože, teraz môže, že som sa vybúral, nikto mi to neverí. Dobre, ty si rozprával o tom, že Vlasto je mierny favorit toho zápasu, že možno to tak nejako akože plýva na teba z toho prostredia vonkajšieho, možno to tak jemne cítiš aj ty. A na druhú stranu, tak pôjdeš po knockoute, ne? A ty si hovoril, že asi áno, ale bude to také, že to... Ne, akože to není, že asi áno. Ja pôjdem proste, že normálne boxovať, tak jak boxujem každý zápas. A čo sa akože, k čomu príde v tom, vieš, to je to, že ja sa môžem pripravať na hocičo, ale ja absolútne neviem, s čím príde Vlastom. Vy ste sparovali s Vlastom? Nie. Ešte vôbec? Mm. Takže ja neviem, že či on príde s tým, že on bude chcieť ma vyťukávať, alebo čo, vieš, že všetci hovoria, že on sa pôjde byť, on je taký, ale však, vieš, môže byť, že dá si po dlhej dobe boxerský zápas, tak si bude chcieť skúsiť trošku nejaké vecičky, alebo že vôbec neviem, že s čím on tam chce ísť do toho zápasu. Lebo zase on vie, že ja viem, že on sa bude chcieť byť. Vieš, že čo všetci vedia, že on sa bude chcieť byť. Aj všetci vedia, že ja sa chcem byť, lebo však sme takí proste obidvaja. Takže možno bude chcieť prekvapiť s niečím, vieš, že možno ja. Čiže ty tak naznačuješ, že jeho necháš akože robiť na začiatku? To zase nie, akože ja som vždycky taký, že sa tak postupne rozbieham. Možno to mám taký akože z tých postojárských disciplín, že taký návyk. A podľa mňa sa to bude tak postupne akože stupňovať. Až vlastne skončíme tak, že obidva budeme stáť na strede a prebíjať sa. Ja si myslím, že to tak bude. Ja si to myslím, no. Ale však uvidíš. Akože chceš byť diplomatický aj... A nie diplomatický, akože nechcem povedať, ja som nikdy nehovoril, že idem tam a knockoutem ho. Vieš, lebo viem sám, jak je ťažké niekoho knockoutovať. To, vieš, že strašne veľa ľudí má také ponímanie. Ale v podstate to není úplne... Hej, vieš, a hlavne jednoduché. S človekom, čo reálne vie boxovať. Vieš, že to není, že proste prídeš niekam a niekomu na kúru, že on padne. Vieš, že to je na takéto úrovni, že je extrémne ťažké niekoho posadiť na riť. Že fakt to musí byť, že aj trošku šťastička na tvojej strane, aj proste fakt, že dobre mierený ten úder, vieš. Takže, vieš, ja som nikdy nehovoril fakt, že niekoho knockoutujem, alebo že skončí to tak a tak. Ja proste tam idem s tým, že idem odviesť 100% možný výkon, čo ja viem podať v ten daný moment. A kým to bude stačiť, tak výborné, keď ne, tak bohužiaľ, chápeš. Ja to neberiem tak zase, že si idem teraz žili, že neviem, čo sa ide diať, vieš. Nebudem to z teba viacej akože nejak dolovať, ak povedal si k tomu zápasu a akože ja ťa poznám aj Vlasta, za mňa to bude veľmi zaujímavé, najmä v druhom kole. To je môj osobný názor, tamto druhé kolo bude také zlomové. Takže som tým aj povedal, že neočakávam, že by to skončilo v prvom, ale akože uvidíme. Keďže ty si nebol nikdy knockoutovaný, Vlasta tiež je náročné poslať k zemi, neviem, či som ho niekedy videl.
akože knockdownovaného som ho videl, tuším, iba raz. Akože on v tých zápasoch niektorých... A to nebolo ani, že knockdown, to bolo len také, ak mám pocit, že jemne len ho zatočilo a išiel ďalej. Hej, no to je to, že on v tých zápasoch vyzerá, že podľa mňa húli, ale podľa mňa on je taký, že iba má taký akože štýl, alebo možno aj húli, len to nejakým spôsobom nedá najavo, lebo má v sebe tiež toho bojovníka, že proste ide stále. A sa deje hocičo, takže ťažko povedať, vieš. A to je hlavne to, že u neho, vieš, aj keby som ho nahulil, tak to není, že teraz ho idem doraziť, lebo, vieš. No, ja som vedel, 20. apríla to uvidíme, dámy a páni, spoločne. Aj tento zápas, mimo toho Fight Night Challenge pripravila hrbu atraktívnych súbojov. Znova tam budú ťažké váhy, nechyba Palihari, nechyba Mošpana, ktorého som ja zvedavý, s Dynamikom. Mm-hmm. Dynamik je tiež borec, ktorý je boxersky skúsený, vie rozdávať údery. Extrémne, extrémne veľa zaujímavých fajtov. Je tam to dosť. Čistý boxerský súboj. A 1 versus 3 je asi to najlakavejšie aktuálne, čo tam je. Aj s tým hlavným zápasom, aj s vaším súbojom. Takže o tom sme sa pobavili dostatočne. Marek, ešte predtým, ako budeme končiť, ako troška nalákam aj vás do toho Refresher Plus, je otázka, že čo v tvojom živote je, že fakt, že to najlepšie, čo si zažil, a možno prečo? Moje deti. Kým som bol pri porode aj jedného, aj druhého, tak to bol asi pre mňa taký, že aj najsilnejší zážitok, aj najlepší, lebo máš také... To nejde, akože človek, čo to nezažil, tak to nevieš to opísať, lebo to je taký nával emócií, vieš, že čo... Keď sa spýtaš niekoho, že aké to je skočiť z padáku, no nepopíše ti to, vieš, proste skoč a uvidíš, že to je to isté, že... To bolo pre mňa také asi najsilnejšie v živote a asi aj ako keby najlepšie, lebo však privedeš na život, privedeš na svet nový život, vieš, že čo je viac. To sú také asi pre mňa najsilnejšie zážitky v živote. Dobre, a keby teraz sa bavíme teoreticky čisto, ničo, nič ti pristane na účte 500 000 a niekto ti povie, že vieš čo, kámo, chyba v systéme, rob si s tým, čo chceš, čo by sa s tými stalo, s tými peniažkami? S 500 000, vieš čo, no. Určite by som to zainvestoval do nejakého bytu alebo nejaké nemovitosti. Uh-huh. A zbytok by som si asi nejakým spôsobom užil. Zbytok by si išiel na obed maximálne už iba. Hej, lebo ja nemám úplne, že také veci, že by som si kupoval bar také blbosti alebo čo, ale samozrejme to, vieš, z jedlom raz tak chuť, takže neviem, čo by som robil. Ale určite by som sa snažil z toho vyťažiť maximum ako keby a do budúcna. Vieš, ne, že by som to teraz rozfrkal za týždeň. Akože sú aj také typy ľudí, ktoré by dokázali podľa mňa ten 500 000 pekne akože rozložiť od pondelka do nedele. A... Akože vieš, že to je to, že keby viem, že príde další a ja to viem. Chápeš? A dôležité je vedieť, že to príde. No, je to. Dobre, ďalšia vec, že do ktorej reality show by si išiel a do ktorej reality show by si naopak nikdy nešiel, a možno, že prečo? Akože ja zase nie som taký úplne... Že nemusíme názvy, len že aký štýl reality show. Nie, že to ti chcem povedať, že ja nie som nejaký televízny fanúšik, takže ja vyloženie akože ani nepoznám nejak moc reality show, lebo nepozerám televízu. Ale čo ja poznám, tak čo ja viem, je Zámena manželek, ne? Bez servítky, tam som bol. Čo je teraz také Rúža pre nevestu, ne? A ja neviem, čo je ešte. Povedz mi nejaké názvy. Low Island, Survivor. No, Survivor by som išiel ináč. To by mala byť sranda. Že vieš, tak sám by som sa otestoval. No Pirát tam teraz je, tak on ti potom povie pocity z toho, že aké to bolo. Aj Gábor tam bol. To by som si skúsil. A čo ja viem, akože ja som... A kde by si nešiel? Akože ja som pre každú srandu, lebo zo všetkého... Išiel by si aj Low Island, že kde sú proste babi a chalani? A nie, lebo však to je vyloženie o... A tak máš ženu, tak nemôžeš, ale dobre. Čo to ti hovorím? Tak keby ja som single, tak jasné, tak prečo ne? Dobre, a potom je taká reality show, že tam ľudia sú na ostrove a sú holí chudáci. Ale to je iba o tej tkaní, ne? Však to není asi. Nie, nie, to je normálne, že tam rozmýšľaš na tej tkaní, keď tam holí beháš po onom... Všetko ťa pichá a všetko ťa bolí. Ale, ale čo ja viem. Nemôžeš sa obliecť, ale to bolo na Discover alebo niekde. Akože však hovorím, že ja som... To by si išiel do takéto niečo? Ja, tak ja nejsem hamblivý. Boss. Však ma poznáš. Takže akože to s tým nemám problém. Akože ja vyložene hovorím, že niečo, že by som si nejakým spôsobom nešiel, že ráma, keď mi to zaplatíš, hoci čo urobím. Mm-hmm. Však bol si bez servitky, tam si aj triumfoval. No jasné. Meno bolo naozaj ukážkové. Hrášková polievka brutálna. Tá bola brutálna. Potom bolo Arabiaty a Pavlovky. Je to no, tak? Kamoško. Je to tak? Ale tak to by som neveril ináč. No tak vyšlo ti to perfektne. A sledujte reality show, bavte sa, sledujte rozhovory aj u nás v obývačke Refresheru. Dnes tu bol Marek Mára Bartl. Tešilo ma. Čau. No a vy, ktorí ešte by ste chceli viacej obsahu z dnešného rozhovoru, tak nemusíte byť smutní. Ale práve naopak, choďte na Refresher Plus a tam si vychutnáte bonusový obsah, ktorý sme si pre vás pripravili.
bol si na koľka tých pracovných pohovoroch v živote? Čo zaujímavé vlastní, že nikto o tom nevie? Lebo ešte sa dostaneme k tým rukám, ty máš problém. No ja som sa narodil s takou anomáliou, to má jeden človek z 10 000 sa narodí s tým, že to má na jednej ruke, jeden človek pol milióna to má na obi dvoch, ja mám zrovna na obi dvoch a to je vlastne, že... Reálne... Nechoď do reality show, Marek, nechoď, oni si vyvtrihnú, nechoď tam. Ne, zlá otázka bola predtým.